Volám sa Jozef Blaho, som učiteľ dejepisu a geografie na základnej škole. Svoj voľný čas, 15 rokov, venujem záchrane hradu Hrušov. Hrušov v podstate postupne rokmi odkrýva svoje tajomstva a tým, že je taký záhadný alebo taký unikátny, zároveň nám vyplynuli aj dva edukačné programy, ktoré máme pre deti. Robím učiteľa naďalej, ale toto ma napĺňa naozaj, našiel som naozaj taký zmysel života a vidím, že má to zmysel.